No, že pozdravujem pani kameramanku a ďakujem, že išla aj k tomuto uhlu, lebo naozaj tuto vidíme, že tá rotácia panvy sa deje. A podľa mňa aj ty sama pri tom cvičení, tuto presne tu sú upper glutes. A to vidíš proste, že toto sa tam proste naťahuje ako šialené. Môžeš mi dať vedieť, že aký máš pocit z toho cviku? Jo? Lebo akože všetky tieto cviky, ktoré sú na hornú časť sedacích svalov a je tam element hip hinge, čo znamená, že je to odvodené od RDL-ka a ešte je k tomu s prepáčením jebnutá rotácia, hej, proste pridaná. Sú ľudia, a to je tak 50-50, ktorým to ide, že na prvú a potom sú ľudia, ktorí úplne sú z toho, že reálne nedokážu to spojiť akože dokopy, ale zober si, že ináč všetky cviky na upper glutes sú vlastne tie, s ktorými ľudia bojujú. A možno práve preto proste tie veľké rite do priestoru majú len ženy, ktoré majú na to genetiku a tie, ktoré na to genetiku nemajú, tak v podstate s tým proste bojujú, lebo je to náročné. Ale vždy, keď ideš na tie upper glutes a tá noha ti má ísť vždy do kríža alebo sa rotovať panva, vždycky to je proste, že náročné, hej? Ale to sú všetky cviky na upper glute sú také isté. Buď je to kickback, kde si treba strážiť rotáciu panvy, alebo je to takýto cvik, kde naopak treba rotovať panvu. No proste mindfuck, hej? Ale akože áno, toto ako to vidím, tuto z tohto uhlu, tak reálne vidíme, že sa nám tam uzatvára vlastne ten priestor. Ja som to tu včera vysvetľoval jednej klientke, to je taká spriateľená, u ktorej si môžem dovoliť byť trošku nekorektný. A, a, a niekedy tieto akože prirovnania pomôcky fungujú dobre. A ja som povedal, že predstav si, že si obojpohlavná, tu na tomto vnútornom stehne máš ženské pohlavné ústrojenstvo a tu máš ding dong a že sa chceš osúložiť samu seba. Ak sa ti nerotuje panva, tak toto sa nedostane sem. A preto ty potrebuješ ísť do rotácie, aby sa tam stalo toto. Hej? Ty sa vieš, čo myslím. No a akože zábava a práve hentoto jej pomohlo pochopiť, že o čom je tá rotácia panvy. Takže tak, toto som chcel k tomu povedať, ale ľúbi sa mi to, rotácia sa tam deje a keby tam teda bola obojpohlavnosť, tak v podstate to funguje tak, ako to fungovať má. Jo? Dobre, tak to je všetko. Čau.